Svoje brány pre deviatakov otvorila Stredná odborná škola technická a agropotravinárska. Združenie miest a obcí Gemera a Malohontu si zvolilo nového predsedu. Deň otvorených dverí gymnázia Ivana Kraska prilákal budúcich stredoškolákov. Fašiangový pochod plný masiek a kostýmov sa niesol celým Nižným Skálnikom. Sobotiania si užili horúcu sprchu, divadelné predstavenie v Dome kultúry. 26. futbalový turnaj učiteľov má prekvapivého víťaza. Stredná odborná škola technická a agropotravinárska privítala vo svojich priestoroch budúcich stredoškolákov. Žiakov 9. ročníkov základných škôl čaká dôležité rozhodnutie, kam na strednú školu. Keďže tomuto rozhodnutiu predchádzajú dlhé úvahy, stredné školy sa rozhodli, že otvoria svoje brány, aby si žiaci vybrali tú správnu možnosť. Stredná odborná škola technická a agropotravinárska už tradične usporiadáva deň otvorených dverí. Žiaci zo základných škôl, hlavne deviataci, si môžu pozrieť priestory školy, to znamená teoretické vyučovanie, potom dielne praktického vyučovania už priamo v areáli strednej odbornej školy alebo aj dielne na Košickej ceste. Žiakom ukážeme priestory jednotlivých odborov, to znamená, že mechanizačné dielne, cukrárske dielne, autoopravárenské dielne, elektrotechnické dielne. Budúci stredoškoláci si môžu vybrať medzi technickými, poľnohospodárskymi a potravinárskymi odbormi. Ponúkame vlastne štúdium v odboroch technických, to znamená študijné odbory a učebné odbory ako mechanik elektrotechnik, mechanik počítačových sietí a autoopravár. Potom ponúkame študovať v poľnohospodárskych odboroch, v štvoročnom odbore agromechatronik a v trojročnom odbore agromechanizátor opravár a v potravinárskych odboroch, v učebných odboroch cukrár, mesiar, lahôdkar. Stredná škola myslí aj na voľnočasové aktivity svojich študentov. Organizuje výlety a exkurzie nielen v blízkom okolí, ale i na celom Slovensku. A to nie je všetko. V tomto školskom roku si žiaci môžu vybrať aj spomedzi 14 krúžkov. Sú to krúžky, či už technologické, zamerané aj na rozšírenie si vedomostí zo samotného odboru, v ktorom žiaci študujú. Napríklad mesiári, cukrári majú takýto krúžok, elektromechanici majú takýto krúžok. Potom sú to krúžky športové, keďže máme hlavne chlapcov, tak v podstate sú to futbalové, florbalové krúžky a podobne. Prijímacie konanie bude pozostávať buď z písomného testu, alebo sa zohľadnia len študijné výsledky zo základnej školy. Žiaci, ktorí sa hlásia do študijných odborov, to znamená štvoročných, budú robiť prijímacie skúšky z profilových predmetov. Je to slovenský jazyk a literatúra, matematika a v maďarskom odbore ešte aj maďarský jazyk a literatúra. V učebnom odbore budeme brať do úvahy výsledky monitoru 9, pre žiakov a takisto výsledky poročného vysvedčenia. Podľa úspešnosti žiakov v týchto dvoch častiach utvoríme zoznam a tí najlepší budú prijatí. Uplatnenie žiakov je podľa zástupkyne riaditeľa školy veľmi dobré. Hlavne čo sa týka či už štvoročných odborov technických, to znamená mechanik, elektrotechnik, autoopravár, napríklad majú veľké uplatnenie v automobilovom priemysle. Ďalej, mechanik počítačových sietí takisto. Počujeme, že vždy je nedostatok týchto žiakov, takže takisto majú uplatnenie. Uplatnenie žiakov v agrosektore, to sa týka agromechatronika a agromechanizátora, je tiež dobré. Náš nový študijný odbor, ktorý bol zavedený v minulom školskom roku, agromechatronik, podporuje združenie Agrion. Čo znamená, že žiaci, ktorí skončia v tomto odbore, budú mať uplatnenie v tomto sektore. Ako všetky odborné školy, aj táto má v niektorých odboroch posilnené praktické vyučovanie. V študijných odboroch to praktické vyučovanie je z 2 týždňov 4 dní a v učebných odboroch sa strieda týždeň teória, týždeň praxe.
Vyučujem odborné predmety na tejto škole. V tejto miestnosti sa učia poľnohospodárske stroje, strojníctvo, odborné kreslenie, strojárska technológia. Žiaci sa môžu naučiť v podstate veci, ktoré sa ešte neučili na základnej škole, čiže úplne novinky. Momentálne vyučujem automobily, diagnostiku, fyziku, technické predmety. Keď skončí ako autoopravár, tak vlastne v servisoch môže alebo v salónoch predávať auta. Po skončení trojročného štúdia môže ešte pokračovať ďalej na nastavenú štúdiu, kde môže získať maturitné vysvedčenie. Budúci stredoškoláci si počas dňa otvorených dverí mohli prezrieť učebne praktického výcviku a moderné poľnohospodárske stroje. Aj vďaka tomu mali jasno v tom, ktorý odbor ich zaujal najviac. Najviac ma zaujal odbor mesierstvo. Asi cukrárstvo. Je to také pre dievčatá. Najviac ma zaujal cukrár ako odbor, lebo mám rada varenie a pečenie. Tak automechanika, preto sa zaujímam o auta a je to podľa mňa fakt super robota. Ja som prišiel sem kvôli odboru počítačový mechanik sieti, lebo sa vyznám troška, sa chcem aj zaoberať s tými počítačmi a celkom sa mi to páči s počítačmi robiť. Mňa zaujímam najviac automechanik, lebo mám rád auta, chcem ich opravovať. Tak asi automechanik, lebo ma to baví proste auta spoznávať. Keď tak sa pokazí, tak si opravím. Pre televíziu Rimavá, Michaela Baboľová. 7. februára sa v našom meste uskutočnilo zasadnutie Združenia miest a obcí Gemera a Malohontu. Na programe bolo viacero bodov. Členovia a hostia si na úvod rokovania v Dome kultúry vypočuli správu o činnosti regionálneho združenia za rok 2018, ako aj správu mandátovej komisie a súhrn hospodárenia združenia za uplynulý kalendárny rok. Najdôležitejším bodom však bola voľba nového predsedu združenia, keďže s funkciou sa rozlúčil niekdajší primátor Tisovca Peter Mináč. Na funkciu predsedu združenia miest obce Gemera Malahontu ma navrhol pán primátor Miško Bagačka, ktorý v tom čase bol primátorom mesta Hnúšte, poslanec Národnej rady, aj poslanec Vyššieho zemného samosprávneho celku. A poviem pravdu, veľmi sa mi do tej funkcie nechcelo, pretože som ja vedel, že toto bolo moje posledné volebné obdobie ako primátor mesta a viem, čo to obnáša zastávať funkciu predsedu Združenia miest obcí Gemera Malahontu, kde je 107 obcí a miest, kde tá štruktúra a tá poloha tohto regiónu je strašne zložitá, komplikovaná, takže to je ťažšie bremeno. Ex-predseda pred kamerou zhodnotil činnosť združenia pod jeho vedením. Čo chvála Bohu sa mi podarilo, že mal som okolo seba šikovné starostky a starostov a primátorov v tom čase. Naozaj boli ochotní komunikovať, rozprávať, potierali sme akékoľvek rozdiely, či to bolo severo-južné, alebo národnostné, alebo s rómskymi starostami. Čiže ja v tom vidím, akože to bol prvý krok. Potom administratívne sme dali tak, že povinnosťou pracovníkov na kancelárii bolo, že akékoľvek rozhodnutia urobilo ZMOS a my ako predstavitelia rady ZMOS všetky informácie dostali všetci starostky, starostovia. Čiže tá komunikácia mailom je veľmi dobrá, čiže to sme spôsobili, že vedeli o všetkých veciach. Nepodarilo sa všetko, čo sme plánovali. Mrzí nás tá R2, že ide tak. Vždy sa to menilo, vždy to menili politici. Nesúhlasili sme s tým. Máme rozdielne názory na prijatie rôznych zákonov, ktoré priamo dopadajú na obce a mesta. Posledný prípad chodníkový zákon, s ktorým tie Severné, ale aj Tisovec, aj Hnúšťa majú problémy. Za predsedu regionálneho združenia kandidovali starosta obce Lenka Marian Habovčík a primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Obaja kandidáti dostali pred hlasovaním priestor prihovoriť sa prítomným v sále. Počas môjho pôsobenia v samospráve sa zaujímam aj o rozvoj regiónu. Snažím sa prispieť svojimi skúsenosťami nielen neustálemu zlepšovaniu kvality života ľudí v mojej obci, ale aj v regiónu. Lebo život, obec a región musia žiť v symbióze. Záleží mi na tom, aby združenie naďalej napredovalo. Za mnohé dobré projekty vďačíme najmä aktívnej spolupráci našich členov a tiež dobrej spolupráce s radou ZMOS. Uvedieme pár príkladov. Program LIDER, zvýšenie podielových daní, zvýšenie limitov pri verejnom obstarávaní, zmena v sociálnych službách, platové pomery a tak ďalej. Mňa teší, že som mohol byť pri týchto projektoch združenia od začiatku. V plnení poslania združenia sú dôležité 2K. Kooperácia a komunikácia. To je jediný spôsob, ako dokážeme napredovať. 2K, ktoré by mal predseda nášho združenia preniesť do fungovania združenia.
Predseda má spájať síly v regióne a pre rozvoj regiónu. Chcem, aby každý cítil, že sme tu pre neho, že sa o jeho problémy niekto zaujíma a snažíme sa čo najväčšej miere mu pomôcť. Prosím vás pekne, my takúto miernu politiku, ktorú vedie Smog a okresu Rimavská Sobota, do budúca my nemôžeme robiť. Buď sa spojíme a budeme spoločne bojovať, alebo doplatia na to občania okresu Rimavská Sobota. Dámy a páni, toto je môj názor, ja iný nebudem. Ja budem bojovať za okres Rimavskú Sobotu, ak vy na tej srancu budem čestne a svedomite spolupracovať s to všetkými. Mne to jedno, či to je Tisoviec Núšť, alebo teda Medvešaja dole. Novým predsedom sa stal Marián Habovčík, ktorý získal 60 z 83 hlasov. Ja som si ho už rok pripravoval, Marián si veľmi aktívny, mladý človek, administratívne to vieš zabezpečovať, máš kanceláriu vypracovanú, čiže ja som ho nahováral takisto, aby prevzal túto funkciu. Ja v ňom vidím veľký potenciál, mladý človek, vzdelaný, pracuje na sebe veľmi aktívne, vyzná sa v tej samospráve, už vidno na ňom. Víťazstvo ma prekvapilo, nečakal som až taký veľký rozdiel v počtu hlasov a išiel som do tohto súboja s úprimnou snahou tento región posunúť takisto ďalej vpred, pomôcť mu a dúfam, že sa mi to aj podarí. Teraz zasadne nová rada zložení, ktoré sme si dneska schválili. Na tejto rade chceme vlastne navrhnúť členov do rady z MOS, členov do vodárenskej spoločnosti, takisto chceme navrhnúť člena do revíznej komisie, vlastne toho sme dneska aj schválili a vlastne dneska sa tak trošku scelíme a navrhneme ďalší postup, akom intervale sa budeme stretávať. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár. Gymnázium Ivana Kraska na svojej akademickej pôde už tradične privítalo budúcich stredoškolákov. Deň otvorených dverí gymnázia Ivana Kraska prilákal mnoho deviatakov nielen s vyučovacím jazykom slovenským, ale aj maďarským. Približne 90 žiakov zo základných škôl z celého okresu si mohlo cvične napísať testy prijímacieho konania. Po takých prvých privítaniach sme ich oboznámili s tým, aké sú presné kritéria prijatia na našu školu. Potom si vyskúšali cvičné testy zo slovenského jazyka a literatúry a žiaci s vyučovacím jazykom maďarským zo slovenského jazyka a slovenskej literatúry. Potom si vyskúšali cvičné testy z matematiky v obidvoch skupinách. Gymnázium pripravuje svojich študentov najmä na štúdium na vysokej škole. V dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby mali žiaci čo najvyššie vzdelanie, aby sa potom vedeli rozhodnúť, čo budú neskôr robiť. Je veľmi odvážne sa v 15 rokoch profilovať na nejakú profesiu, pretože tie povolania, ktoré o 5 rokov budú alebo o 10 rokov budú, tak tie podľa mňa teraz ešte ani nepoznáme mnohé. Tá technológia sa vyvíja tak veľmi rýchlo, že ja si osobne myslím, že žiaci by mali ostať čo najdlhšie, ako sa len dá, tak všeobecne vzdelaní. Mali by sa naučiť hlavne učiť, mali by sa naučiť kriticky rozmýšľať a mali by sa naučiť hlavne cudzie jazyky a matematiku. Podľa riaditeľky gymnázia sa študenti môžu začať profilovať na konkrétne predmety v 3. a 4. ročníku. Škola umožňuje maturantom, aby si sami vyberali voliteľné maturitné predmety podľa toho, na akú vysokú školu sa pripravujú. Gymnazisti sa môžu vzdelávať aj vďaka mimoškolským aktivitám. Gymnázium Ivana Kraska je zapojené do mnohých projektov. Veľmi veľa využívame rovesnícke vyučovanie, starší žiaci učia mladších žiakov, využívame bádateľské metódy a to v projektoch aj s deťmi z detského domova, s deťmi zo základných škôl a našimi žiakmi. Okrem toho máme aj športové krúžky, aby si potom po tých 6 alebo 7 hodinách vyučovania trošku aj zašportovali a obľúbená je veľmi jazyková škola. Tam vyučujeme angličtinu a nemčinu. Tí najlepší deviataci sa na gymnázium dostanú bez prijímacích skúšok. Stačí, ak napíšu testovanie 9 na viac ako 90% z obidvoch predmetov. Tí ostatní, ktorým sa to nepodarilo, ešte nemusia zúfať, pretože si podajú prihlášku a budú zaradení podľa výsledkov testovania 9. Potom ďalšie kritérium je prospech na základnej škole a ďalšie kritérium sú súťaže, ktoré doteraz absolvovali. Potom ešte samozrejme výsledky prijímacích skúšiek. Musia absolvovať určitý počet bodov. Máme to presne aj na stránke školy zverejnené. Tých kritérií je veľmi veľa, ale toto sú tie 4 základné body, ktoré musia splniť. No a potom robíme rebríček a zoberieme tých najlepších.
Študenti gymnázia sa najčastejšie hlásia na vysoké školy s technickým a prírodovedeckým zameraním. Prvé miesto si však stále drží medicína. Máme veľmi vysokú úspešnosť prijatia žiakov na vysoké školy a čo mňa veľmi teší, aj dobrí žiaci sa už konečne hlásia na učiteľské smery, takže nevymrie ani to pekné učiteľské povolanie. A potom samozrejme máme spoločenskovedné predmety v popredí, je to stále ešte právo, ekonómia, psychológia. Súčasní gymnazisti svoje rozhodnutie študovať na tejto škole neľutujú a deviatakov zazlákajú mnohé výhody. Keby som si mala znova vybrať strednú školu, asi by som si znova vybrala gymnázium, pretože som tu už od 6. triedy, som sem prišla ako na 8-ročné gymnázium a myslím si, že sú to dobré podmienky na to, aby sme sa posúvali ďalej aj v jazykoch, aj odborné predmety. Podľa mňa sú tu niektorí učiteľa veľmi dobre vyučení a vedia nám predať informácie takou zaujímavou formou niekedy. Tam mi to páči ako kolektív, nielen v triede, ale taktiež celá škola a taktiež sú tu príjemní učitelia, tak znova by som si vybral určite gymnázium. Je to dobrá škola a vlastne rozhodla som sa pre túto školu už v 10 rokoch, keď som nastúpila na 8-ročné gymnázium, lebo som chcela zmenu a sú tu veľmi dobrí učitelia, si myslím. A je to blízko domova, takže nemusím nikde cestovať ani nič. Kvality vidím v tom, že táto škola sa zamieráva aj na športy a športové aktivity ďalej. Žiaci sú úspešní aj v jazykoch, chodia na olympiády. Ešte neviem, čo chcem v živote dosiahnuť a neviem, na akú vysokú školu by som teda chcela ísť, takže si myslím, že toto je pre mňa najlepšia voľba. Lebo by som chcela ísť na vysokú školu a vlastne to najlepšia možnosť, aby som nemusela ísť preč z mesta. Pre televíziu Rimavá, Michaela Baboľová. Už sa fašian kráti, už sa nenavráti. Ľudové zvyky a tradície si uctili tradičným fašiangovým sprievodom v Nižnom Skalníku. Fašiang je obdobie spojené s hodovaním a radovánkami. Trvá od troch kráľov do Popolcovej stredy. Po nich nasleduje 40-dňový pôst. Fašiangy organizujeme už 9. rok, odvtedy ako sme vznikli občianske združenie Solenia. Občianske združenie by malo trošku pozdvihnúť životaschopnosť v obci, udržiavať tieto tradície, aby ľudia nezabúdali aj na staré zvyky a obyčaje. Tak už to máme trošku tak zabehnuté, takže netrvá nám to dlho, zídeme sa, dohodneme, rozdelíme si úlohy, kto čo zoženie, kto čo zabezpečí a potom sa len zídeme, každá si rozdelíme, ktorá čo upečie, ktorá čo pripraví a potom už len hodujeme. Tradície, ktoré je potrebné zachovávať, aby mladá generácia, ktorá teraz vyrastá, vidíte ju aj medzi nami, vedela, čo to Slovensko malo predtým a aké boli tu zvyky. A zachovávanie týchto zvykov je veľmi potrebné, aby aj okolitý svet a ostatné krajiny vedeli, že Slovensko je veľmi pekná krajina a má veľmi pekné ľudové zvyky. Z roka na rok už nás je vidíte o mnoho viac ako na začiatku, a teda tieto masky sú rôznorodé, každý rok ich meníme, aby to bolo pestrejšie ako po iné roky. Ja som starosta obce a volil som si Zemana, keďže naša obec bola oddávna zameraná na pestovanie plodín, takže som gazda. Sedliak, princezna či smrť spoločne prešli celou dedinou, aby obyvateľom zavinšovali šťastie a zdravie do nového roku. A ja taká čarná, jak čarná čarnica. Toto je akože gazda z dediny a bolo to po ruke, muž akurát kydal hnoj, no tak povedala som: vyzliekaj, daj, ideme do sprievodu. Tak som tu. Tento ročník, myslím, že to už je 9. ročník a na rok by sme mali mať taký jubilejný. Tak dúfam, že nás bude viacej na rok. Stretneme sa, zabavíme, zaspievame a potom schasnujeme všetko, čo sme vykoledovali. Ja sem chodím pravidelne. Mne sa tu na tomto sprievode páči, že sa tu ľudia zabávajú. Som policajtka a vybrala som si preto túto masku, lebo oni nám pomáhajú. Nie sú úžasní, viete, to nádhera. Tieto, by som povedal, mladí ľudia tiež sa vedia bohovsky akože zapojiť do týchto vecí. Inšpirovala nás história, tak preto sme si to tak vybrali, túto masku. Je úžasná. Tak my tie fašiangové zvyky dodržiavame nejaké 4-5 rokov. Je to na mojej dedine a teraz napríklad študujem v Nitre a tam také nezažijem ako tu. Všetci občania sú tu a robíme to spolu ako nejakou takou divadelnou formou, možno, ktorú robia súbory. Fašianky chodívam dosť často a túto masku skoro stále používam, čiže ho mám už dávno.
Dedina nie je výnimočná len vďaka dodržiavaniu ľudových obyčajov, ale aj mnohými ďalšími raritami. Môžu sa píšiť najvyššou rozhľadňou regiónu či posledným sedliakom. Som starý sedliak zo sedliackého rodu. Najstarší rod v Nižnom Skálniku už len môj existuje. A ako dôchodca ešte furt podnikám v poľnohospodárskej výrobe. Mám hovädzí dobytok, mám ovce a mám hydinu. Obec Nižný Skalník je krásnym príkladom toho, že zachovať slovenské zvyky a tradície sa dá aj v dnešnej uponáhľanej dobe. Pre televíziu Rimava, Kristýna Vilhanová. Herecký súbor divadla Komédie nám vo štvrtok 7. februára prišiel vyčariť úsmev na tvári hrou Horúca sprcha. Naše kamery pritom nesmeli chýbať. Umenie je zrkadlom reálneho života. Rozvíja osobnosť a vnútro človeka. Do tohto zrkadla sme sa spoločne pozreli s významnými slovenskými hercami. Divadlo má svoju jedinečnú atmosféru, určite je to iné ako si pozrieť film alebo pozrieť si doma nejakú záležitosť televíznu, takže divadlo je ten bezprostredný kontakt diváka s hercom a herca s divákom a vždy prináša istú originalitu, pretože nejaké akokoľvek predstavenie naskúšané, tak každé predstavenie je svojím spôsobom originálne, je svojím spôsobom jedinečné. Divadlo Komédie je aj zájazdové, tak cestujeme po Slovensku. Na jednej strane je to trošku únavné, keď tie cesty sú dlhé a musíme sa otáčať po predstavení domov, ale na druhej strane vždy to nahrádza ten pocit toho, že teda prídeme za tým divákom, ktorý nás možno pozná len z televíznych obrazoviek, prípadne z niektorých neveľmi vľúdnych bulvárnych článkov a bulvárnych časopisov či novín. A ten pocit je o to príjemnejší, keď inscenácia, ktorým zahráme, sa im pozdáva a páči a sú spokojní, tak vtedy to samozrejme všetko v poriadku. Takže keby som to mal nejakým jedným slovom zhodnotiť asi tak objektívne, tak je to potešenie alebo radosť. Moja divadelná postava je veľmi zaujímavá, lebo som taký opravár. Neviem, či to je slovenské slovo, ale opravujem všeličo. Ale v tomto predstavení opravujem jednu kúpeľňu, kde len bohužiaľ studená voda teče. Žiadna horúca, ale studená. Preto sa to volá horúca sprcha, lebo nie je horúca sprcha. A moja rola je, že prídem a naraz som nejaký zjav a Tlučková sa do mňa zalúbi. Že wow, to je aký šéfe. A potom, čo sa stane, ak to ďalej vyplivne a čo sa tam udeje, to musíte prísť pozrieť do predstavenia, lebo to nemôžem prezradiť, to je veľké tajomstvo. Tak dnes večer budeme hrať horúcu sprchu a od Freda Apkeho. V tejto hre hrám postavu Klausa, ktorý si žije tak nejako vo svojom svete. Je predstaviteľ mužov, ktorí žijú v nejakej ilúzii ideálneho vzťahu. On ten vzťah miluje, miluje tú svoju ženu a pritom žije vo veľkej ilúzii, vo veľkom klame. A samozrejme, tie karty sa odkrývajú počas tej našej inscenácie a počas tej hry. V hre Horúca sprcha diváci našli výstižné zobrazenie partnerského stereotypu, s ktorým sa stretávajú takmer dennodenne. A čo na to povedali? Divadla máme radi. To sme vždy zvykli na divadla chodiť, keď sú. Nám sa tieto slovenské predstavenia páčia. My sme z Filakova. A prišli sme sem pozrieť, lebo zvykneme aj do Lučenca takto ísť, keď z Bratislavy prídu vystupovať. Táto komédia je veľmi dobrá, taká humorná, že človek sa tak uvoľní, pobaví. To je taký iný zážitok ako z kina alebo z televízora. A vidieť tých hercov nielen cez obrazovku, ale takto v skutočnosti, takže som sa veľmi tešila na Zuzanu Tlučkovú, ale aj na Kočiša, Petra Kočiša. Veľmi sa mi páči a obsahové je to také ako dnešný život je, najmä u mladších partnerov, takže sa mi to celkom páči, aj keď hovorím, my sme už starší partneri, už sme to prežili, ale možno, že bolo to tiež také isté, ako aj teraz to hrajú títo herci. Tak je to na dobré, vysokej úrovni, by som povedal. A taký humorný žáner na uvoľnenie, celkom zábavné. Nie len mladá, ale aj stredná, staršia, lebo takéto stretnutia bezprostredné a komunikácia medzi hľadiskom a javiskom je veľmi dôležitá. V zákulisí divadla a v manželstve je to rovnaké.
Častokrát sa tam odohráva zaujímavejšia scéna ako pred divákmi. Umenie je vo všetkom, v každej práci. Tvorba, kreativita a môj život, neviem si bez toho predstaviť, bez divadla. A taktiež si myslím, že každý z nás nosí to umenie v srdci, v sebe, tú kreativitu, tú tvorivosť a môže si ju uplatniť kedykoľvek. My vlastne ukazujeme, ako sa problémy medzi dvoma ľuďmi dajú vyriešiť. Je to malá ukážka, ale každý si tam môže nájsť tú svoju cestu, každý divák, a vyriešiť si to napríklad aj takýmto veselým spôsobom, akým sa to vyriešiť dá. Je to o tom, aby sa ľudia aj niečo naučili, dozvedeli, aby si oddýchli, zabavili sa a možno, aby sa na chvíľočku v tých uponáhľaných životoch pozastavili. Herečka Zuzana Tlučková nám opísala, čo pre ňu znamená cestovať za divákmi. No, najazdené stovky kilometrov a častokrát sedíme v aute dlhšie, ako trvá samotné predstavenie. Keď vidíte potom tú odozvu a reakcie divákov, tak napriek únave a tým hodinám strávených v aute to za to stojí. Pre televíziu Rimava, Kristýna Vilhanová. Na futbalový turnaj pedagógov si svoje sily prišli zmerať nielen telocvikári. Tradícia ostala zachovaná. V telocvični Strednej odbornej školy technickej a agropotravinárskej sa už po 26. krát stretli učitelia základných i stredných škôl, nielen preto, aby si zašportovali. Pôvodná myšlienka bola taká, aby pedagogickí zamestnanci sa stretávali. A jedna z možností je taký futbalový turnaj. Aby sme sa spoznávali, medziľudské vzťahy utužiť medzi pedagogickými zamestnancami v rámci nášho mesta a nášho okresu. Myšlienka usporiadať futbalový turnaj učiteľov sa zrodila v hlave Jána Barta. Táto myšlienka je už pomerne stará. Začiatkom 80. rokov, keď som nastúpil ako mladý telocvikár na odborné učilište poľnohospodárske, to bol hádam prvý názov, tak vtedy ako telocvikár mal som mnoho kamarátov, priateľov, futbalistov aj na iných školách, tak sme sa viac menej tak rozhodli, že zorganizujeme turnaj vo futbale, ale len medzi učiteľmi základných a stredných škôl. Meste Rimavská Sobota. Neskôr sme rozšírili ten náš futbalový turnaj aj na školy, ktoré boli družobnými školami našej školy a ešte aj spolu usporiadateľskej školy, vtedy Stredného odborného učilišťa Služieb. Na turnaji hralo 5 tímov a pískal rozhodca Roman Podsklan. Každý hral s každým a mužstvo s najvyšším počtom bodov zvíťazilo. Momentálne na tomto ročníku máme tu okrem usporiadajúcich škôl, to znamená, že Strednej odbornej školy technickej agropotravinárskej a Strednej odbornej školy obchodu a služieb, máme tu špeciálne školy, máme tu základné školy. No a teraz, aby sme doplnili ten počet, tak som pozval susedov, požiarníkov. To sú ako kamaráti a nadšenci futbalu, ktorí chodia sem hrávať do našej telocvične. Turnaj sa teší obľúbe, možno aj vďaka príjemnej atmosfére. Atmosféra je tu stále dobrá. Odjak živa ku nám chodili hráči z rôznych škôl s tým, že vedia, že tu je všetkého dosť, všetkého dobrého. Dobrých ľudí, dobrá atmosféra, dobrá nálada pri športe, dobré jedenie, dobrá zábava, takže atmosféra je to super. Je to 26. ročník, sme radi, že sme tu. Zišla sa zase partia učiteľov z Rimavskej Soboty zo všetkých škôl. Účelom tohoto turnaja, aby sme sa aspoň raz do roka zišli a poznali a trošku si odrýchli od práce, takže som rád. No ja si myslím, že táto atmosféra je dobrá a všetci boli poctivo pripravení a všetci sú šikovní. Máme tu aj mladých futbalistov a je to trošku náročnejšie, keďže sú poskladaní. A my máme starších hráčov, ale myslím si, že to je všetko dobré. Najlepším hráčom sa stal Dušan Sroka z týmu športových priateľov školy a najlepším strelcom bol Jozef Morong z týmu usporiadateľskej školy. Ani ostatní hráči nezanedbali tréningy a na turnaj prišli dobre pripravení. Ale len psychicky už. Niekedy to bolo aj fyzicky, ale teraz už je toho času menej, ale teším sa na každý rok. Som tu 26. krát. Mnohí hráči sú aktívni alebo hrávali aspoň niekedy a sú aj partie, ktoré si zahrajú raz za týždeň na viacerých miestach, takže možno, že sa to dá nazvať tréningom. Pripravovali sme sa, hrávame spolu aj na škole takto a posiel sme sa pripravili, takže som spokojný. Víťazom turnaja sa stal tým športových priateľov školy hasičov. Na druhom mieste sa umiestnil tým špeciálnych škôl a tretie miesto získala Stredná odborná škola technická a agropotravinárska.
Pre televíziu Rimavá Michaela Baboľová.